Teba som hľadal. Si dcéra tej umelkyne. Áno, a nie je to až taká umelkyňa. Som jej dcéra. Ale ak chceš vedieť o nejakom castingu, tak bohužiaľ o žiadnom neviem. A autogramy známych ľudí nezháňam, takže odpád. Nechcem žiaden autogram. Prestaň obťažovať Viko. Kto si, že mi chceš rozkazovať? Si spasiteľ, ktorý ju ochraňuje, alebo čo? Zabudol si svetožiaru drahý? Varoval som ťa. Čo si o sebe tá Barbie myslí? Do čerta. Upokojte sa, mládež, buďte pokojní. Čo sa tu deje? Ukážte. Čo znamenať? Čo sa deje? To bol žart nejakého hlupáka. Čo ste sa zbláznili? Chcete sa všetci zabiť? To je atentát na Diega. Nech sa nikto ani nepohne. Prestaň to, Zavolajte Marcia, políciu. prestaň. To je vážne. Ja tu Nepadni, neostanem, Diego. Puberťáci hlúpi, zase ste ma zobudili. Je to atentát na Diega. Pozri, aké mám vlasy. Počkaj, idem za ním. Že Zlatko, si v poriadku? To bol vtip, alebo výstraha. Ale od koho? Od sekty? Nebolo to nič nebezpečné. Ale nie je to bežná situácia v autobuse. Ešte niečo podobné a vrátime sa. Je to za nami, ale v tomto kuríne sa bezpečne naozaj necítim. Je to zlé. Hlupa. Au! Ak si slepá, zožeň si psa. Ospravedlňte ma. A ty, Barbie, porozprávaj sa s ocinkom, aby ťa prišiel Ak ochrániť. ide o tvoju mamu a Diegovho otca, tak na 1000% dávam prednosť Diegovmu otcovi. Čo chceš povedať o mojej mame, ty hlupania, ha? Pravdu povediac, asi nič, čo nie je dávno jasné. Ten tvoj ksicht mi lezie na nervy. Dávaj pozor, aby som ti ho nenapravila. Nechápeš, že toto nie je tvoje prostredie, ha? Odkedy si prišla, tak každého obťažuješ. Pozri, ty, s tými veľkými ušami, ty buď radšej ticho a ďalej sa zabávaj. Radšej budem medzi umelcami, ktorí si na život poctivo zarábajú prácou, ako medzi skorumpovanými, čo pokojne zatvoria niekoho do väzenia a ani nezistia, či je vinný. Ajajajajajajaj. Čo si sa zadusila, hlupania? Ahoj, ahoj. Už som tu, už môžeme ísť. Ako sa má? Vstúp, nech sa páči. Počuj, Diego, v mojom pláne aktivít sa toho píše veľa, ale nepíše sa tam, že tu z toho budeme mať cirkus. Neznesiem ju, ale už jej nezostáva veľa času. Prečo? Prečo? Čo urobíš? Čo urobím? No, povedz mi, čo urobíš. To ešte uvidíte. O, Triton, boh morí! Roberta, už si prosím ťa sadni, nezabudni, že nevieš plávať. Nevie plávať? Robert sa upokoj sa, Lupita. A Sadni chyť si, radšej prosím moje ťa. okuliare. Sadni si, prosím. Nechaj ma, som ako morská víla. Už si sadni, Roberta. Bohovia ma ochraňujú, Lupita, nič sa nedieje. Preboha! Roberta! Vyťahnite ju! Vyťahnite ju! Ukážte jej! Niečo! Vyťahnite ju! Vyťahnite ju! Poď za mnou, hneď idem za tebou. No tak rýchlo. Vyťahnite ju rýchlo! Roberta, neboj sa! No tak, utopí sa! Hoďte mi vestu. Vyťahnite ju, prosím, no tak! Vyťahnite ju! Vyťahnite ju rýchlo! Dobre, idem, a ja tam skočím. Ja idem, nechajte ju tam. Utopí sa, prosím vás, urobte niečo! Čomu sa smeješ, ha?
začal druhý polčas zápasu, nemôžeš ho premeškať. Je výborný. Poď. Poďme. Čo to robíš? Daj mi tú gitaru. Daj mi ju. Prosím ťa, neháč ju. Stále má 15 000 pesos a podpísal mi ju Santana. Prosím ťa, neháč ju. A? Ja mám hodnotu viac ako 1 000 000. Hodil si ma do jazera. Nie, to bola nehoda. Neháč ju, prosím ťa. Nie, prosím ťa, neháč ju. Prosím ťa o to. Ale čo? Daj mi ju, prosím ťa. Hej! Ustup. Neháč ju. Najprv mi povedz pravdu. Áno. Hodil si ma do vody, alebo nie? Pravdu povediac, áno. A teraz mi daj moju gitaru. Prosím ťa, daj mi. Veľmi dobre. Nie, neháč ju. Ups! Už to nie je gitara. Teraz je to Uhni! putný domček pre rybičky. Nenájdeš ju, maličky. Iba teraz uvidíš, kto som ja. Kto si myslíš, že si? Hovorím s tebou. Nebojím sa ťa. Nie? Nebojíš sa ma? Uvidíš, kto som. Pozri, je to veľmi jednoduché. Teraz ťa môžem hodiť do vody. Šmykla si sa. Padla si do vody. A ako vieme, nevieš plávať. Všetci si budú myslieť, že to bola nehoda. Počuješ ma? Bojíš sa? Však sa bojíš, hovorím s tebou. Jasné, že sa bojíš. Veľmi sa ma bojíš, pretože si sa pustila do niekoho, kto má veľkú moc. Si iba slabou napodobeninou svojho otca. Ten, čo má moc, je on. A ty nie si nikto. To nie je také isté. Navyše viem, že ty píšeš tie anonymy. A píšeš o mne veľké svinstvá. Teraz by som nechcel byť na tvojom mieste. Prečo? Prečo? Pozri, nerád si špiním ruky. Ale poznám veľa ľudí, ktorým to vôbec nevadí. A za veľmi málo peňazí urobia čokoľvek. Vypadni! Píše sa tu zvláštny prípad gitary nájdenej vo vode. Kam ideš? Nech tam o mne nič nie je, inak si ma neželaj, rozumela si? Teraz ťa môžem hodiť do vody. Pošmykla si sa a spadla si do vody.